Ahojte, vítam vás v mojej záhrade, ktorá už je aj zamulčovaná. Mulčovať som začala možno také 2 týždne dozadu. Niečo skôr s týmto prvým záhonom, ktorý je za mnou, a to je cibuľový záhon. Tým, že cibuľa bola dostatočne veľká a burina by vlastne medzi riadkami mohla rýchlo zavítať, tak to bol prvý záhon, ktorý už zamulčovaný bol. Teraz však, keď už zelenina je jasná v riadkoch, vidíme, kde je riadok úplne viditeľný, tak môžeme už začať mulčovať vo všetkých našich záhonoch, dokonca v medziriadkoch. A ja vás teraz pozývam pozrieť sa, ako mulčovanie prebieha u mňa v tomto ročnom období s jednou z mnohých mulčovacích techník a v podstate na jednom druhu záhonu, a to sú zeleninové záhony, pretože mulčovanie môže byť úplne iné pri kvetinových záhonoch, pri kríkoch, pri stromoch. Používajú sa rôzne techniky a samozrejme je to ešte dosť závislo od toho, aké máme ročné obdobie. To však všetko vysvetľujem v takmer dvojhodinovom webinári. Mulčovanie ako prvý krok k bohatej úrode a naozaj vám z dlhoročných skúseností môžem povedať, že toto mulčovanie je alfa a omega. Pretože je to o pôde, to nie je o tej burinke, to nie je ani o tej vlahe ako takej, ale je to o ochrane pôdy. Čiže je to systémové riešenie, ale viacej hovorím v tom webinári, čo sa vlastne deje s pôdou, keď je prikrytá. A teraz vám ukážem tie záhony, konkrétne zeleninové. Jeden zo záhonov je zmiešaný letničkovo-zeleninový. Samozrejme v záhonoch mám aj bylinky, rôzne ochranné, aromatické. A v podstate tu môžete vidieť dokonca až dve mulčovacie techniky a dvoje materiálov. Jeden z nich je tráva, ktorá už je vyschnutá a s trávou treba vedieť naozaj mulčovať. Nie je to ani o tej ochrane pôdy, je to skôr o tom, že prikrývame jemné vňaťky, ktoré by sme tou slámou mohli udusiť. Čiže takéto kalerábiky sú zamúčené hrubou štruktúrou, v hrubej vrstve. Vrstva postupne zľahne, tak sa bude musieť doplňať. Čiže to sú kalerábiky, ktoré sú viditeľné, ktorým ten mulč len prospieva. A jemnejšie vňaťky, ako je napríklad takáto mrkvička alebo takýto pórik, tak tam siaham skôr po jemnejších materiáloch, ktoré však nemajú tú úplnú mulčovaciu funkciu a v podstate ani nám nepomáhajú úplne tej pôde v tej ochrane, ale o tom viac už v webinári. Mulčovanie teda prebieha v rôznych fázach a postupne. Napríklad tuto môžeme vidieť, ako som si zamulčovala znova kaleráby, ktoré sú jasnejšie. Mrkvy zostali odhalené a to preto, že som ešte do medziriadkov, kde mi všetka mrkva nevzišla, lebo mi to pobehali psi, v podstate dala ešte cibuľu. Mrkva a cibuľa sú veľmi dobré spoločenstvo, dobre sa im darí. A voľné plochy, ktoré vidíte v tomto záhone, sú opäť len presiaté, či už napríklad šalátmi. Tuto je veľmi jemne zamúčené a to z toho dôvodu, že tu budú šaláty, ktoré nám tiež vytvoria určitý mulč, to znamená, že nám zatiahnú tú plochu listami, aby nebola odhalená. Veľké rastliny už sú všetky prekryté, a teda dostatočnou vrstvou, aby nám tá pôda nepreschýňala, a všetky tie voľné plochy sú plochy, kde som ešte dodatočne niečo povysievala, či už nejaké bylinky, alebo potom vlastne zeleninu. Chcem vám ukázať aj túto voľnú, teda aj túto plochu, ktorá je rukolou vysiata a reďkovkami. Reďkovky aj rukolu budem čo chvíľa vyberať. To znamená, že mi vznikne voľná plocha a tá voľná plocha je opäť na to, aby som ju vysadila ďalšími rastlinami. A postupne, ako tie rastlinky budú vschádzať, tak mohla opäť zamulčiť. Mulčovanie je jedna zo zásadných krokov pri pestovaní, ak chceme byť ekologickí, nechceme striekať, nechceme toľko polievať, a je to jeden naozaj z tých najzákladnejších pilierov. Ja učím aj o budovaní pôdy, lebo to, že máme chutnučku zeleninu, je stále výsledkom toho, aká tá naša pôda je. Tento záhon je ešte taký veľmi špecifický. Mám tu vysadené zemiaky a tie sú tiež zamulčované slamou, teda pestujem čiastočne v slame a čiastočne v zemi. A o tom všetkom sa delím aj s mojimi kurzistami, ktorí vstupujú do mojich kurzov, ako sú Vypestuj, Naplánuj alebo Vybuduj. Tento záhon bol vyslovený
vysvetlenie o sadeniciach. A teda od samého začiatku je dostatočne zamulčený. Veľké rastliny ako kukurica som zamulčila hneď ako vzýšli, sú viditeľné, jasné, tam sa netreba s tým veľmi hrať. A zase časti, ktoré sú voľné, sú práve vysiaté rôznymi rastlinkami špecifickými na ochranu a podporu tohto zmiešaného spoločenstva, pretože je to celý čas o zmiešaných kultúrach, o záhonoch, ktoré sú zmiešané. Teda vysiame tam rôzne druhy podporných rastlín, ako som pred chvíľou aj spomínala. A v podstate mulčujem už aj tento záhon. Je dôležité ho predtým poriadne odburiniť a potom môžeme už postupne prikrývať mulč. Veľmi viditeľné je miesto, kde v podstate mulč nie je. Ako vidíte, mám tu vedra s burinou a je tu čo robiť. Takže tieto časti, ktoré som čakala, kým mi poschádzajú, teraz idem znova oplieť a budem mulčovať. Dnešným dňom to však ani náhodou nekončí. Mulčovanie je určitý proces. Ako sa s mulčom pracuje na skorú jar, na ako keby prelomovú jar s letom, čo robíme s ňou v zime a ako, keď si začíname pripravovať hriadky na nové vysievanie na jar. Už hovorím vo webinári mulčovanie prvý krok v bohatej úrode a ja teda som veľmi vďačná za to, že bohatú úrodu každým rokom mám. A to v podstate aj preto, že dbám o ochranu pôdy a veľmi veľa sa zaujímam o tom, ako zdravú pôdu budovať. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné a že ma budete sledovať ďalej, pretože mi záleží na tom, aby čo najviac ľudí pestovalo ekologicky, nepoužívalo umelé hnojivá a postreky, ale používalo svoju skôr lásku a pochopenie prírody.